Debile, dočkali ste na mňa. Maravu. Maravilha de chocolate, Mikuláši, zalutando, Ďaleka som prišiel, chlapci moji, deti poliquete, moje, Tom. ockovia, mamičky moje. Pochválený Kristus. Hrubší hlas. Moje deti milé, dočkali ste na mňa. Moje sane rýchlejšie boli ako ja. A moje deti, jak sa máte? Mamičky, poslúchali deti? A dedo, poslúchali? Joj Bože, moje pomocníci, nebojte sa. Nebojte sa. Neplač, neplačte. Doraz vám darčeky dám, nebojte sa. Pomocník môj, no. A zaraz budeme vám rozdávať darčeky. A basničky, znáte basničky? Takže poprosím meno, daj mi ruku a buď poslušný. Ako sa voláš? Harry? Zaspívaj pesničku nám. Znáš? Ty ako sa voláš? Áno. Dáš pesničku? Ty ako sa voláš? Znáš pesničku? Môžeme zaspievať, že by slúchal Mikuláš. No, poďme, spievajme. Neambí sa, moja krasavá. No. Ty ako sa voláš? David Červeník. No. A ty? Petr Červeník. Peter, naučil si sa pesničku. Akú? Mikuláš je detko starý, vie už robiť veľké čary. Na delenie radosti si mi plno sladkosti. Naučil sa! A za to dostaneš značek, Peter Červená, mne sa páči. A krásnu čapečku máš, krajšejšia ako Mikuláš. A dajme im, že to nech majú. Takže ako tému meno, tak nevidím tam už vo veľa roky. Ferry? Ja sa páči, Ferry, môj zlatý. Pri sebe. Áno, budúce bude spievať mi pesničku, áno? No, poslušne buďte. Počkajte sa, moje deti, nebojte sa. Martin. Martin. Martinku, no. Martin. Neboj sa. Neboj sa. On je pokastený, že se boj. Další. Sanite si, deti, sanite si. Daniel. Ja tak nevidím, kto tá žarovka tak mi do očí švici. Daniel, nech sa páči, neboj sa. Nestaj, podaj mu, už taká dobrá. Neboj si, o takom bude blondiak. David. Sanite si, bo nedostanete od Mikuláša nič. David, kde si? David, poďme si. No, a na budúce pesničku chcem, dobre? Bo Mikuláš potom nepríde na Vianoce, dobre? Dobre. Simon, Simon. Uj, tak mám ten dinosul, Ojej. Dobre, Simonku, mu zlatý.
A na budúce pesničku. A nie otvoriť papulku, hej. Arianka. O, to tak było na klasku. Moje dzieci. Wingerik. No i tak wolna do frasa. Martin, haker, gdzie Martin? Tady Martin Pinkač. Martin! Martin, nie boj się, nie. Už jak powiesz, nie budeš plakać. Na budúce sebe kúpim aj ja takú čapečku. Daniel. No, Danielku, to ty budeš mať najlepšie darčeky. No, neboj sa, krasavec, neboj sa. Potribu, neboj sa, kamarát. Pomocník. Doraz, deti moje, doraz. Ideme za Šorom. Peter, najlepšiu pesničku mi zaspieval Peter. No, a na budúce budete spievať Mikološovi každý. Musíte sa naučiť. Mamičky vás naučia. No. Simon. Simon. Simonku, už tvoje meno znám. Kde sa páči, Simon? Kde sa páči? Teraz bude jesť a spinkať. Áno? Nekúkaj na mňa, áno? Arianka. Kde je Arianka? Neboj sa, Arianka, neboj sa. Krisi, neboj sa. Aj, moje klimuč. Jasminka. Nech sa páči, Jasmina. To co ta vyrostla. Len posluchajte. Ocka, aj maminku, budete mať všetko. A na druhé chcem od vás pastičky, tak ako Peter mi zaspieval. Dobre? Áno. Potleskajte mi. No, ďakujem pekne. Doraz, podľa mení ideme. Simon. Tam som sebe napísal na mení. Simon. Simon! Ja nemôžem vysloviť. Simon, či bonbon. Simon, kde sa páči? No, už nepláči. Podri sebe, no. Pušinku, neboj sa. Daniel. Naučiť potom treba aj deťom. Danielko, už nebude sa bol. Danielko, kde sa páči? No, môj zlatý, aké pekné vlasy má. Bude blondia? Teraz darček dostane. To je krásna. Krásne to panečky maj. No, doraz. Pavol, kde je Pavol? Pavol, kde si Pavol? No. Ale budúce pesničku. Neviem dať, aký brat. Potom bude môj kolega. Táto na vás. Len Pušičko postraší, že by oni potom sa naučili spívať. Vieš promotori? Martin. Martinku, a neboj sa. Neboj sa, Martinku. Kde sa máš? Neboj sa. A odteraz tam si
a ja ako darček, Mikuláš, pre teba, už nebudeš plakať, krásny motorik máš, no, už neplačeš, už máš, dobre, a do budúce neplač, budú nedostaneš nič. Ešte máme dať sobrení. Alex, nejaký, kde je Alex? Alex, mne sa páči. A na budúce spievať pre Mikuláška. Po čert môj bude vás strašiť? Dobre? No, sadnite si a buďte poslušní. No, posluchali, a kde ste spievali? Dobre? Takže, ahoj! Ešte kočarík. No, moja krasávka malá. Kočarík budeš mať. Pekného Mikuláša. Koleska same pôjdu, same. Natočiť a pôjdu. Dobre? No, a dostaneš ku väčšia od Mikuláša ešte vyživu. Dobre? No, poď máme všetko. Všetko máme? Dobre, máme všetko. Áno. Ešte čekáme jeden darček, sme zapomnili. On nám tak do mecha nevešlo. Tam musel som poslať aj mojeho kolega. Že by išiel po darček moje, keďže ja tabletku som sebe nebral do frasa zrelu. No. A Peter mi šumnú pesničku zašpíval, Peter. Tak dajme sebe ešte raz tú pesničku. A na budúce dostaneš... No. A sem... Nadělení radosti, čizby plno sladkosti. Potleskajme mu! A každý spievať, všetky dohromady spievať krásnu pesničku pre Mikuláša. A stavajte hore. Stavajte a teraz. A spievajte. Mikulášku, dobrý stričku, mladý sladký, mladý Synku. svoju plnú tašku, daj na svoju plnú tašku. Čikoníča medového, čikoníča medového. Svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. To je krásne. Ďakujem pekne od vás. Posadite si, moje milé. Takže vy sa naučili. A na druhom sa dožijem ja. Mám 77 rokov. Moje hlavky. No. Takže vám malú zaspieváme, tak potom chceme, dobre? O, to je veľká rodina, veľká rodina. To je veľká rodina. No, máme ten darček. Tak potom na budúce. Dobre, nebojte sa. Dobre. Pomalučky sebe. Razbalce darčeky a pomalučky sebe hice. Dobre. Takže, majte sa krásne. Dovidenia. Ďakujem. A moje milé mamičky potom na budúce uste deťoch aspoň spievajú Mikulášovi. Dobre? Majte sa krásne, dovidenia. Ešte máme. Nech bude pamiatka dá. Takže, ďakujem pekne, ste milé, ďakujem pekne, ďakujem. Neostaje veľké sladkosti, sa nemôžem sebe dať. Mne už boli zuby, ďakujem. Nemám už dať, ďakujem. Dobre, dosť. Ďakujem pekne, môj čert, poďme. Ojči, čokolát. Nemôžem predať. Majte sa krásne.